Takže si ideme ukázať na našej včelnici dnes cestu od loženca k plnohodnotnému včelstvu. A v podstate budeme sa baviť o hentom odložencovi, ktorý je v tenkom drevenom úle z tzv. Borovicovej mutovky. A tu už máme pripravený pre nich druhý nadstavok. Pripravili sme si 10 medzistienok, pretože ako začínajúci včelár ešte nemáme až tak veľa súši. Áno, dobre vidíte, tak to vyzerá včelár začiatočník. Sa nám to tu pomaly rozširuje. No, poďme sa na neho teda pozrieť. Sme zvedaví, či už je tá matka, či už kladie, či sa vrátila z oplodňovacieho letu a tak ďalej a tak ďalej. Takže máme milión otázok, ešte je dosť možné, že po nahliadnutí nebudeme robiť žiadne zmeny, ale ja verím, že áno. Takže takto si to pripravíme všetko. Inak je intenzívna znáška. Hej. Včielky nám lietajú ako divé, hučia, vôbec si nás nevšímajú, pretože v okolí včelnice máme 1, 2, 3, asi 7 agátov rozkvitnutých, takže sa venujú práci a my sa tešíme na krásny, vzácny a zdravý, sladký agátový med. Takže toto je náš prvý tohoročný odloženec, ktorého som vytváral takou metódou, ktorú som si dočítal v zaujímavej knižke, ktorá sa volá Včelárenie od jary do zimy. To znamená, že som vybral tie správne plasty, hej? Zásobný s pelom, sús s vodou, otvorený plod, zatvorený plod, stočené larvičky a tak ďalej. A ako začínajúci včelárovi sa mi nechcelo hľadať matku, takže som úplne striasol včely dole, čo znamená, že som ich poukladal prázdne. Vybral som si na včelnici najsilnejšiu rodinu, navrch som položil materskú mriežku a založil som to tam. Plod svojimi feromónmi prilákal robotnice, tie vyšli hore a skoro ráno, bez zadymenia, bez nejakého plašenia a tak ďalej som ten nástavok zobral a založil som na nové miesto, zavrel. Minulý rok som si takto vytvoril 2 rodiny, funguje to. Ideme sa presvedčiť, či aj ten tretí tohoročný pokus dopadol dobre. Takže samozrejme odloženca treba prikrmovať, preto tu máme, ale to som dal ešte na začiatku. Aj. Poďme sa na neho pozrieť, ako to vyzerá a ja si myslím, že už si naozaj pýta rozšírenie priestoru. Pozrieme sa na to. Jemne zafúkame. Včielky sú početné. Poďme sa na to pozrieť. Tu máme deliacu prepážku. Pretože my nemáme plemenáž, tak sme si ho takto vytvorili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plástov. Tento si dáme na bok. A ideme treba odtiaľto, lebo je úplne jedno, kde začneme. Hej. Sledujeme nejaké stopy prítomnosti matky, kladenie matky. Prešlo nám totižto 21 dní. Dobre, položíme si ho sem. Pozrieme sa na druhý. Pracujeme pomaličky, pokojne. Zaliaté medom. Pozrieme sa na druhú stranu.
Jemne si zafúkame z vrchu, hej. Včielky krásne vystavali medzistienku, ktorú sme im pridali. A vidíme vajíčka. Vidíme vajíčka, takže náš odloženec je úspešný, matka nám kladie, akurát ja som sa rozhodol, vzhľadom na to, že včielky sú ešte také ako málo početné, vyvíjajú sa, ja ich ešte nepovažujem vhodné na to, ako som plánoval, že im idem rozšíriť priestor. Nie, nebudem im ešte rozširovať priestor smerom do výšky, ale budem im rozširovať priestor smerom do strán. To znamená, že pridám nejaké medzistienky. Čiže sme tu mali 7, dáme im trošku prácu, pridáme im jednu teraz pripravenú medzistienku. Tak. Priložíme si sem tento rámik. Trošku ich upokojíme. Takže dáme rámik na kraj, medzistienku, ďalší rámik, rámik. Tu pridáme medzistienku. Ideme sa opatrne pozrieť na ďalší. Položíme naspäť. Usporiadáme si pekne. Takže vážení, veľmi sa teším, že sa odloženec podaril, že si včielky vychovali novú matku, že sa vyliahla, že sa vrátila v poriadku z oplodňovacieho letu. Nejdeme ju nejak moc hľadať, ale potešilo by ma, keby sa mi ukázala.
trošku ich zafúkame. Idem trošku na svetlo. Aj tu už vidíme vajíčka. Ešte aby sme sa rozhodli, táto matka je mladá, hej? Ona ešte nekladie tak, ako by sme si predstavovali. Treba jej dať čas a samozrejme priestor. Takže mladej matke sme pridali 3 medzistienky. Zavrieme včielky. Prosím vás, do krmítka nič, akurát ho použijem ako kryt na tento otvor. Hej. Tu už im nič nedám, lebo znáška je. Bolo by to kontraproduktívne. Včielky zatvárame a konštatujem, že odloženec sa podaril, to je to, čo som chcel. A do budúcna chcem z neho plnohodnotné včelstvo. Takže tak. Dobre. Ešte sa chcem pozrieť na jednu vec, či som vlastne vybral. Aha, tu je tá deliaca prepáčka, výborné.